prin nás upištie, da bola aj dva, stojí príklik 609 Spišan z Bratislavy hlavnej stanice, vlak pokračuje do staníc Kráľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrbák, Poprad, Tatry, Vyšská, Nová Ves, Margecany, Tisák a Košice, pravidelný odchod, 17 hodín, 0 minút, vlak je pripravený na odchod, ukončíte nástup, vlak nepodíde. Stanica Vrútky, Rýchlik 612. OK Elektro, železničnej spoločnosti Slovensko, zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 18 hodín 59 minút, prišiel k nástupišťu 2, koľaj 3. Pre prístup k nástupišťu prosím použite podchod. Stanica Vrútky, Rýchlik 609, Spišan, železničnej spoločnosti Slovensko, zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Poprad, Tatry a Košice, pravidelný odchod 17 hodín 2 minúty, prišiel k nástupišťu 1, koľaj 2.